Aj nahrávanie. Dobre, takže ešte raz krásny večer všetkým. Verím, že ste si všetci oddychli po sviatkoch. Ja som si doprial oddych a relax. Takže vítam vás v novom roku. Do nového roka prajem všetkým hlavne veľa šťastia a úspechov. A aby bol výnimočný a ten najlepší doteraz. Ja tiež preto urobím všetko, aby bol ten najvydarenejší. Idem aj na taký tréning, ktorý sa volá, že najlepší rok môjho života. Takže myslím si, že človek by mal na sebe pracovať neustále a stále sa dá zlepšovať vo všetkých smeroch. Takže to sú moje predsavzatia. Verím, že viacerí z vás, čo tu dnes ste, tak ste si tiež dali predsavzatia na celý rok a že ich všetci aj dodržíme. Dobre, toľko na úvod. Myslím, že môžeme ísť k nášmu projektu, konkrétne k projektu Skyway, voľne preložené ako Nebeské dráhy, Nebeské cesty. Čiže dnes sa celý večer budeme rozprávať o doprave, o situácii, aká momentálne je a kam to celé smeruje a aj aké je riešenie. Verím, že sú tu medzi nami aj noví ľudia, ktorí možno prvýkrát budú počuť o tejto novej myšlienke, ktorá sa už aj začala realizovať. Takže myslím si, že si prejdeme hlavne tie základné informácie a potom na konci webináru bude priestor aj pre otázky. Dobre, takže vidím, že zvuk je všetko v pohode, takže to je super, že môžeme pokračovať. No a ako som povedal, tá situácia v doprave dnes nie je úplne ideálna. By som povedal, že z roka na rok sa to práve že zhoršuje. Už to začína byť v niektorých štátoch alebo v niektorých regiónoch až neúnosné. Aj u nás pociťujeme, že je stále viac aut na cestách. Do toho ešte občas zahrá svoju rolu aj počasie, poľadovica, snehová kalamita a podobne. A aj dnes som počúval rádio, že sú na niektorých miestach, respektíve boli zápchy hodinové, dvojhodinové. No a určite nikoho nepoteší, ak si naplánuje nejakú cestu a potom 2 hodiny musí stať v zápche. Bohužiaľ, na viacerých miestach našej planéty sú zápchy práve hlavne na tých cestách na dennom poriadku. Nedá sa tomu už nejako vyhnúť, pretože tých aut je tu veľa a tie cesty nevieme do nekonečna rozširovať. Čiže práve preto vznikla nová myšlienka, nový typ dopravy alebo technológie a to je práve Skyway technológia. Môžete to vidieť na tomto obrázku, ktorý máte teraz na monitore, že vlastne jediné riešenie, ktoré nám zostalo, ktoré ešte nie je využité, je práve tá doprava na druhej úrovni, čiže vo vzduchu v rôznej výške, niekde to bude len 5 metrov nad zemou, niekde to môže byť kľudne aj 50 metrov nad zemou. Bude to hlavne záležať od reliefu krajiny a o tom, kde sa to vlastne bude stavať takéto dráhy. Bavíme sa o globálnom medzinárodnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Čo sa mne osobne veľmi páči, že už je stále o tom viac tých informácií aj v médiách. Už niečo bolo aj u nás, či v novinách, časopisoch, alebo aj nejaké krátke šoty v televíziách. No samozrejme v zahraničí to bolo viacej publikované, by som povedal. Čiže teraz už je veľmi veľa informácií o danej novej technológii celkovo na internete. Hlavne keď to ja porovnám spred takmer 3 rokmi, kedy som ja začínal v tomto projekte,
tak vtedy bolo veľmi málo informácií a hlavne boli väčšinou v cudzích jazykoch, či už v ruštine, keďže sa bavíme o tom, že to je ruský projekt. A potom veľa informácií bolo aj v angličtine. Ale teraz už máme mnoho aj článkov a rôznych materiálov aj v našom domácom jazyku, čiže v slovenčine alebo v češtine. Takže je to neporovnateľné inde, hlavne čo sa týka tých informácií. A ja tvrdím, že ak chce niekto v súčasnosti, kto prvýkrát počuje o tomto projekte, si naštudovať nejako dopodrobná tieto veci, a hlavne, ak ho to zaujíma samozrejme, tak možno aj týždeň si vie lustrovať rôzne stránky na internete a dozvie sa všetky informácie, ktoré ho budú zaujímať. Samozrejme, to teraz nechcem povedať, že tí, čo ste noví a čo vlastne vás to možno bude zaujímať, takže teraz potrebujete si na to vyhradiť týždeň, aby ste si naštudovali veci. A vôbec nie, myslím si, že práve tento webinár, táto prezentácia verejná by vám mala stačiť s tými základnými informáciami. No a už potom je na vás, že ako veľmi vás to zaujme, lebo vždy sú nejaké novinky. Stále sú nové a nové informácie. Dá sa povedať, že skoro na dennodennej báze sú doplňované nové a nové informácie. Dobre, poďme ďalej, toľko na úvod úplne stačí. Celú túto myšlienku a celý tento projekt vytvoril tento pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca, hlavný konštruktér strunovej technológie Skyway. A on sám je držiteľom viacerých vynálezov a patentov. Vyše 100 vynálezov, okolo 80 patentov, ktoré má zaregistrované po celom svete. Vydal mnoho publikácií, vedeckých prác, rôznych bibliografií. Takisto za svoju dlhoročnú činnosť obdržal viacero významných certifikátov, diplomov, medailí a podobne. Nebudem nejako ho dopodrobne rozoberať, lebo aj o ňom by sa dalo dlho, dlho hovoriť, ale do četu vám dám aspoň pre zaujímavosť jeho osobnú stránku unicky.com. Tá je v angličtine a v ruštine, tiež denne aktualizovaná, čiže tam si viete pozrieť vlastne celú jeho činnosť, úplne aj tie jeho začiatky, kedy ešte po vysokej škole prvýkrát prišiel vlastne s myšlienkou tejto novej dopravnej technológie. Čo je dôležité práve spomenúť je to, že on túto dopravnú technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. Čiže nie nejaké 3-4 roky, ako je tu napríklad iná inovatívna doprava Hyperloop alebo Hyperloop, tak tamto je ešte stále len v plienkach. Napriek tomu, že je to veľmi medializované, ale tam ešte veľa vecí nie je doriešených, kdežto Skyway je úplne inde. Za tých 40 rokov je to prepracované do najmenších detailov. Samozrejme, že aj tu ešte treba x vecí doriešiť, ale ten základ už je. A už je aj certifikácia, už sú aj testovacie trate. Už sa začala aj realizácia v praxi, čiže tu sa teraz už vieme baviť o tom, že táto doprava už funguje, kdežto Hyperloop je stále ešte úplne na začiatku. No a samozrejme, aj pán Junický si už preskakal veľa kadejakých prekážok za tie roky, či problém s peniazmi, či kadejaké iné veci, obvinili ho, že je podvodník a tak ďalej. O tom všetkom si viete prečítať aj na internete, ale čo vám odporúčam ja za seba, keďže som už prešiel veľa článkov, napozeral veľa videí a čítal veľa diskusií,
tak vždy si treba overovať veci, lebo na internete tým, že je sloboda slova a prejavu, tak je uvedených aj veľa klamstiev a celkovo negatívne reakcie prevládajú na internete nielen o tomto projekte, ale vo všeobecnosti. Takže vždy je dobré si overovať veci a čerpať z preverených zdrojov. To len tak na okraj. Myslím, že môžeme ísť ďalej. Poďme teraz na tú technickú a technologickú stránku. Tak ako som už povedal, celé je to postavené na strunovej technológii. To znamená, že vo vnútri sú oceľové lana, predpäté struny a celé je to zaliaté v betóne. Čo sa týka toho predpätia, tak práve tým, že tam je to predpätie, tak nie je nutná masívna konštrukcia, ako sú napríklad železničné mosty alebo viadukty. Tá konštrukcia je úplne jednoduchá a práve to predpätie spôsobuje, že sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Potom, čo sa týka toho betónu, tak ten zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že tento typ dopravy bude použiteľný za každého počasia, či bude postavený niekde na Sibíri alebo niekde na púšti, čiže funguje od plus 70 do minus 70 stupňov. To znamená, že tieto trate sa dajú postaviť takmer kdekoľvek na svete. A to je to výnimočné, čo nevie ponúknuť žiaden iný dopravný systém ani žiadna iná dopravná technológia. A práve preto má Skyway taký obrovský potenciál, ako sa hovorí. No a až čas ukáže, do akého veľkého rozmeru sa celý tento projekt postupne presadí na tom trhu v doprave. Naviac, tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu. A už aj teraz stále viac a viac sa hovorí o hyperrýchlostnej doprave, ktorú aj Skyway ide riešiť a tam bude rýchlosť až okolo 1250 km za hodinu, čo je oveľa rýchlejšie ako lietadla, čo lietajú. Takže máme sa na čo tešiť. Samozrejme, tá posledná hyperrýchlostná doprava ešte nie je pripravená. Tá bude až ako posledný piatý typ realizovaný, ale prvé 4 typy sú pripravené. Aktuálne sa už bude vysokorýchlostná trasa v Emirátoch. Je už aj plne skonštruovaný a funkčný model vysokorýchlostného unibusu, ktorý vám tiež ukážem o chvíľku neskôr v dnešnej prezentácii. Čo sa týka ďalších nejakých technických vecí, nebudem to tiež rozoberať nejako dopodrobna, pretože tá technická stránka je fakt, že na dlhšie, ale nie je dôležité, aby každý ovládal všetko dopodrobne. Koho to zaujíma, práve tie technické veci, aj na to máme rôzne materiály. Ja hlavne odporúčam túto brožúrku, Dopravný systém Skyway 100 otázok a 100 odpovedí, má to 84 strán. A tam je všetko z tej technickej stránky dopodrobne vysvetlené. Takže toľko k tomu, čo chcem ešte spomenúť, že dokonca tieto dopravné prostriedky sa nebudú dať vykoľajiť ako klasické vlaky, ale bezpečnosť to bude na tej najvyššej možnej úrovni, keďže je tu aj taký špeciálny systém proti vykoľajeniu, také bočné koliesko. To znamená, že nedá sa to ani takýmto spôsobom vykoľajiť. Čo sa týka pohonu, to bude zabezpečovať takéto motokoleso s tým, že na ten rozjazd sa bude používať aj špeciálna zmes ekopaliva. No a potom vlastne ten hlavný pohon bude na elektrickú energiu. Dokonca na tie konštrukcie sa budú budovať aj veterné turbinky a solárne panely. A tie vlastne budú znásobovať výrobu elektrickej energie, ktorá sa bude používať ako ten hlavný pohon.
No a poďme úplne k najdôležitejšej veci celého dnešného webináru. A to je práve tá komplexnosť, ktorú Skyway ponúka. A prečo nielen ja, ale veľa odborníkov si myslí, že sa bavíme o prelomovej, možno až revolučnej doprave, ktorá zmení úplne budúcnosť dopravy a dopravných technológií vo svete. Samozrejme, že ani Skyway nedokáže robiť zázraky, ani tieto trate a ďalšie veci s tým súvisiace sa nedajú vybudovať za 1, 2, 3 roky. Bude to trvať niekoľko rokov, ale určite ten potenciál je tu obrovský. A čo chcem zdôrazniť je práve to, že doteraz na celom svete neexistuje žiadna firma, ktorá vlastne sa realizuje v tej doprave, ktorá by komplexne riešila dopravu vlastne po celom svete v rôznych tých typoch. Pretože každá jedna firma, ktorá teraz pôsobí v doprave, či je to napríklad nejaká letecká spoločnosť, ja neviem, Emirates, a sú rôzne, tak je zameraná len na konkrétny ten daný segment. Ani jedna spoločnosť nezastrešuje komplexne dopravu ako takú. A práve tu je obrovská medzera na trhu, ktorú chce práve Skyway vyplniť. A keď sa tak stane, tak to bude skvelé a bude to samozrejme aj o veľkých peniazoch. Pretože s dopravou úzko súvisí aj obchod. No a v týchto dvoch odvetviach, v doprave a v obchode, sú najväčšie peniaze. Takže preto je ten potenciál obrovský. No a poďme už na konkrétne 4 typy, ktoré ide riešiť Skyway, ktoré už sú pripravené a už sa začala aj realizácia. Tak prvé 3 typy máte pred sebou. To je mestská doprava, nákladná a vysokorýchlostná. Čo sa týka tej mestskej dopravy, alebo môžeme povedať kľudne aj mestská a medzimestská, pretože aj na krátke vzdialenosti sa bude realizovať aj preprava medzi mestami do tých 200 km. Čiže napríklad u nás by to bolo použiteľné trebárs Košice, Prešov, Banská Bystrica, Zvolen a podobne. No a rýchlosť veľmi významná, až 150 km za hodinu. V priemere je kľudne okolo tých 70-80 km za hodinu, čo je veľmi slušné, pretože v dnešnej dobe tá rýchlosť v mestách ani u nás, ani inde vo svete nie je ani 50 km v priemere. Pretože máme rôzne kruhové objazdy, semafory, rôzne obmedzenia rýchlosti, takže v priemere tie rýchlosti, ak samozrejme sa nebavíme o nejakých dopravných zápchách, tak sú okolo 20-30 km za hodinu. No a tieto unibusy, ktoré sa budú využívať v tých mestách, tak veľmi rýchlo z jednej strany mesta prepravia ľudí na druhú stranu. Veľmi pekne to dokladuje tento maličký obrázok, kde vidno, že je úplne jedno, aká bude situácia na tej zemi, na tej ceste, že koľko tam bude aut, či tam budú hodinové zápchy, ale tí ľudia, čo sa budú prepravať touto novou Skyway technológiou, tak sa veľmi rýchlo, bezpečne, spoľahlivo, lacno a ešte aj s prihľadnutím na životné prostredie dostanú na to miesto určenia. Čiže fakt sa bavíme o najlacnejších doprave, aká kedy bola vymyslená, najbezpečnejšej, najrýchlejšej. No a takisto najekologickejšej doprave. Čo sa týka potom nákladnej dopravy, tak tiež rýchlosť až do 120 km za hodinu, čo je veľmi dobre. A aj vysokorýchlostná, aj nákladná doprava sa budú budovať na veľké vzdialenosti, kľudne až 10 000 km.
Čiže dajú sa prepojiť aj ďaleko od seba vzdialené mesta, napríklad aj z Európy až niekde do Ázie. Čiže sa prepoja mesta medzi sebou, krajiny, čiže štáty medzi sebou a aj celé kontinenty, treba, ako som spomenul, Európa s Áziou alebo Ázia s Afrikou a podobne. Dokonca Skyway má veľkú konkurenčnú výhodu aj v tom, že sa dá tá doprava postaviť aj cez more. Napríklad tam, kde je plitké dno a kde nie je možné vybudovať prístavy, tak sa potiahne trať trebárs aj 10 km od pobrežia a sa bude tovar vykladať a nakladať potom priamo z lode. Čiže tá trať pôjde až k lodi a sa to tam bude rovno nakladať, vykladať. Tým pádom aj úspora nákladov a takúto vec nevie poskytnúť žiaden iný dopravný systém v súčasnosti. No a ešte keď sa bavíme o nákladnej doprave, tak budú sa prepravovať takmer všetky tovary a materiály, či sú to tuhé látky, sýpke, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar, ale aj komplet celé veľké palety alebo celé kontajnery. Budú rôzne samozrejme tie prepravné modely, hej, podľa toho, čo sa v tom bude prepravovať. Čiže všetko toto je pripravené. Niektoré veci sú už aj vyrobené, skutočné verzie, niektoré ešte sú len naplánované. Takže ako som povedal, všetko sa to bude robiť postupne. Ale napríklad už aj tá nákladná kontajnerová trať sa začala budovať v Spojených arabských emirátoch, čiže tieto veci už sa realizujú. No a keď sme pri Emirátoch, tak tam sa začala budovať aj vysokorýchlostná trasa. Je to pri mestečku Sharjah. O tom tiež už bolo zo pár článkov na internete, čiže viete si to dohľadať. Sú už aj prvé fotky a prvé videjka k tomu. Takže to sa mne osobne veľmi páči, že ten projekt sa vyvíja až neskutočným tempom. No a tak, ako som spomenul, že pred necelými 3 rokmi to v podstate celé bolo len v takej podobe vízie, že raz tu takáto doprava príde, tak teraz už to je takmer realita. A hlavne budúci rok už je naplánovaný, vlastne budúci rok, pardon, už sme v roku 2019, takže tento rok už vlastne začne realizácia viacerých adresných projektov, čiže už tých konkrétnych cielených projektov a hlavne potom ďalšie roky, tak vždy budú pribúdať ďalšie a ďalšie a už teraz celkovo je vyše 200 projektov po celom svete v rôznych krajinách. No a ten záujem sa neustále zvyšuje a len v roku 2017 bolo vyše 50 delegácií v Ekotechnoparku, ktorí sa na to boli pozrieť. No a za minulý rok myslím, že tých delegácií bolo asi aj viac, ale presné číslo ešte neviem, keďže ešte len nedávno nám skončil ten minulý rok. Dobre, myslím, že k tým typom dopravy toľko stačí. No a potom ten štvrtý typ, posledný, je turisticko-rekreačná doprava, alebo inak povedané vyhliadková. Tam sa budú používať takéto unibajky. Toto je dvojmiestný model, ale budú rôzne modely. Rýchlosť do 150 km za hodinu. A toto jednoduché riešenie sa bude dať postaviť takmer kdekoľvek. Či ponad jazera, ponad potoky, treba aj dediny medzi sebou sa budú dať takto prepojiť, alebo rôzne vyhliadkové miesta, ako máme treba z Lanovku na Lomnický štít, tak je to niečo na podobný princíp, hej, ako je Lanovka, na obhliadky miest, parkoch, zoologických záhradách, dokonca aj v komplexoch nejakých veľkých firiem, ktoré budú vedieť takéto unibajky v rámci svojho areálu využívať. Čiže
bude sa to dať prispôsobiť podľa individuálnych požiadaviek tých objednávateľov, tak toto vieme zhrnúť. No aj tieto unibajky určite majú svoje opodstatnenie a bude to veľmi lacná doprava práve takéto unibajky. Na to, aby vlastne sa to mohlo všetko začať realizovať, trebárs aj v tých Emirátoch, tak bolo potrebné vybudovať ekotechnopark. Tu vidíte taký jeho prvotný plánik. Začalo sa to budovať v roku 2015, čiže pred 3 rokmi. No a je to v mestečku Marina Gorka v Bielorusku, nejakých 60-70 km vzdialené od hlavného mesta Minsk. Ja osobne som bol v tom ekotechnoparku už 3-krát a dokonca mal som tu čest 2-krát sa aj povoziť už na tých dopravných prostriedkoch. Takže o to viac poviem tak, že sa až smejem, keď stále sa stretávam s ľuďmi, ktorí neveria, že niečo také existuje a niektorí dokonca tvrdia, že to je celé podvod a podobné nezmysly. Tak podľa mňa nie je nič viac ako osobná skúsenosť. To je jedno, či sa teraz bavíme o doprave alebo o hocičom inom. Ak má človek vlastnú skúsenosť, vlastný zažitok, tak môže mu aj 100 000 ľudí povedať niečo, čo sa im nepáči alebo neveria, ale ten človek svoj názor nezmení, pretože on si to zažil, on to prežil a nič to nezmení na jeho názore. No a čo sa týka toho plániku, tak celkom naľavo je nákladná trasa. Tá je komplexne dokončená. Sú k tomu aj videjka viaceré. To vám tiež dám teraz dole do chatu, aby ste mali jasnú predstavu, že o čom sa bavíme. Stále bude platiť, že je lepšie raz vidieť, ako 100-krát počuť. Takže toto videjko, čo som vám teraz dal dole do chatu, určite odporúčam si pozrieť po prezentácii. Je to také krátke, necelé 4 minúty, myslím. A tam uvidíte väčšinu tých reálnych záberov. V jednej časti je tam práve zobrazená aj táto nákladná trasa z toho ekotechnoparku z Bieloruska. Najviac záberov je tam potom z tej strednej trate, to je mestská trasa. Tá bola prvá dokončená. Je samozrejme plne funkčná a aj certifikovaná, čiže tu prebieha aj najviac testov a rôznych skúšok. No a celkom na boku je začatá výstavba vysokorýchlostnej trasy, pretože pôvodný plán bol vybudovať tú vysokorýchlostnú trasu v Bielorusku. Nakoniec tam boli problémy s pozemkom. No a prišiel veľký záujem práve z Emirátov, tak všetko sa dohodlo. Samozrejme sú podpísané rôzne dohody a zmluvy medzi spoločnosťou Skyway a Emirátmi. No a preto sa tá vysokorýchlostná trasa buduje v tých Emirátoch. Ale nejaké testy stále prebiehajú aj na tejto tretej trati, kde je postavený niečo vyššie 1 kilometra. Takže toľko k tomu ekotechnoparku. Tu môžete vidieť nejaké fotky, ako prebiehal postupne ten vývoj v čase, konkrétne tá výstavba. Koncom roka 2015 sa začali budovať tie hlavné piliere. Potom o rok na to, v novembri 2016, už prvýkrát bol spustený unibike, to je ten dvojmiestný na tú vyhliadkovú dopravu. No a potom na jar v roku 2017 bol prvýkrát spustený unibus 14-miestný, s tým, že potom postupne prišli ďalšie dopravné prostriedky. No a ten ekotechnopark je už takmer dokončený a stále sa tam skúšajú nové a nové veci. Čo sa mne osobne tiež veľmi páči, je to, že firma sa pravidelne zúčastňuje na rôznych výstavách, konferenciách,
rôzne udalosti týkajúce sa dopravy, čiže aj preto už sú stále známejší vo svete. Najviac o sebe dali vedieť práve na poslednej výstave pod názvom InnoTrans, ktorá sa konala v septembri roku 2018 v Berlíne. Daná výstava InnoTrans sa koná raz za 2 roky. Je to najvýznamnejšia výstava celosvetovo, čo sa týka koľajových systémov. No a Skyway sa tam zúčastnil už druhýkrát a upútali pozornosť všetkých práve týmto vysokorýchlostným modelom, ktorý to je taký rodinný model pre 6 ľudí. A fakt, že ak si človek do neho sadol, tak mal pocit, že ako keby sedel niekde v lietadle v prvej triede. Sú tam také vychytávky ako masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, klíma sa dá nastaviť, osvetlenie. Každý má pred sebou obrazovku, kde si vie pozrieť najnovšie filmy, pustiť obľúbenú hudbu a pozrieť ďalšie veci, napríklad mapku, z akého miesta do akého miesta cestuje, akou rýchlosťou, a sú tam aj kamery. Čiže tento dopravný prostriedok má všetky vychytávky v sebe a rôzne tie nové technológie, a celkovo tie dopravné prostriedky budú tak konštruované, alebo už aj sú, že majú v sebe rôzne senzory, radary, GPS-ko, internet a kadejaké ďalšie iné technologické veci. No a práve aj o tomto vysokorýchlostnom unibuse bolo viacero článkov. Jeden z titulkov hlásal, že Bielorusi priviezli do Berlína raketu. Fakt to tak vyzeralo skoro ako taká vesmírna raketa. No a práve tento vysokorýchlostný model bude mať tú rýchlosť tých 500 km za hodinu a toto sa bude skúšať testovať a certifikovať už v spomínaných Emirátoch. Plán je niekedy na jar tohto roku, čiže apríl, maj tohto roku. Určite o tom bude tiež potom viacero zmienok v médiách. Na tom InnoTrance bol vystavený aj trojsekciový unikar. Ten bol vystavený vonku, plne funkčný model, tento je aj certifikovaný. No a na Ecofeste v Bielorusku, ktorý sa konal 4. augusta minulého roku, tak tu je ten jednosekciový unikar a na ňom sa vozili aj ľudia. Práve v tomto bol výnimočný už poradí tretí ročník Ecofestu, že prvýkrát sa mali možnosť na daných dopravných prostriedkoch povoziť aj ľudia z celého sveta. Bolo nás tam okolo 5000 a z toho vyše 2000 ľudí sa malo možnosť zviesť na tých dopravných prostriedkoch, čiže to bol pre nich výnimočný pocit. Mne sa veľmi páčili reakcie ľudí, že fakt si to užívali a brali to, ako keby písali históriu tejto novej dopravy. Svojím spôsobom to tak vlastne aj bolo. Pre mňa to už bola druhá skúsenosť, čiže ja som už mal ten pocit, že čo to je sa na tom voziť, ale vždy to je zaujímavé. Ja dosť veľa aj lietam a aj to lietanie, napriek tomu, že som už letel vyše 100 krát, tak vždy je to niečo také zaujímavé a netradičné, pretože človek nelieta každý deň. Skôr sa vozí autom každý deň, ale ja si myslím, že aj túto dopravu o niekoľko rokov, možno, ja neviem, poviem príklad, o 5-6 rokov, keď už bude na viacerých miestach v rôznych krajinách postavená, tak už budeme brať ako bežnú súčasť života, kdežto teraz sa stále zdá možno viacerým ľuďom ako nejaká taká futuristická doprava alebo niečo nepredstaviteľné.
Ale takto sme pozerali aj na tú leteckú dopravu. A síce aj ako som povedal, ja už som letel veľakrát, ale nie je to tiež moja každodenná záležitosť. Ale sú ľudia aj takí, ktorí lietajú skoro každý deň, čiže pre nich to nie je až také už netradičné. Čo tým chcem skôr povedať je to, že všetky vynálezy na začiatku boli úplne inak vnímané, ako potom, keď už boli zavedené do praxe a niekoľko rokov ich ľudia využívali. Takže teraz sa skôr rozhoduje o tom, že kto túto dopravu pomôže vybudovať, aby sa vlastne presadila v tých rôznych krajinách a potom bude z toho profitovať. Čiže je tu aj zaujímavá príležitosť, o tom si povieme na konci. No alebo potom väčšina ľudí, tak ako skoro pri všetkom inom, budú len zákazníci a budú využívať všetky výhody, ktoré vlastne ponúka táto doprava, ale nejaký finančný osoch z toho nebudú mať. A toto je kľúčové pochopiť a aj kvôli tomu dnes tu sme a pravidelne sa budeme stretávať každú stredu. Samozrejme, ja verím, že čo najviac nových ľudí príde stále, pretože je to pre nových ľudí, aby oni pochopili, že toto, o čom sa celý čas tu bavíme, nie je nejaký výmysel. Ani to nie je ďaleká vízia, ako si stále mnoho ľudí myslí, že to bude trvať 20-30 rokov a že sa mnohí toho ani nedožijú. Tak vôbec nie. Tým, že už sa začala tá realizácia, tak sa bavíme o niekoľko rokov, kedy sa to vybuduje. Hej. 2, 3, 4, 5 rokov. Samozrejme, celý svet nebude vybudovaný za 5 rokov. To je otázka možno 10, 15, aj 20 rokov, ale v mnohých krajinách to bude do 5 rokov postavené. A to je to kľúčové na pochopenie. Myslím, že toľko stačí k tomu Ecofestu. Čo by som ale ešte spomenul, že Skyway nevyvíja len tie dopravné prostriedky, ktoré som spomínal, ale mnoho ďalších vecí. Napríklad tu máte zobrazený dron, ktorý je svetový unikát a zatiaľ žiadna iná firma na svete nevytvorila niečo podobné. Je to prerobený vrtuľník ruský K-26, ktorý má nosnosť takmer 1,5 tony a bude pomáhať priamo pri výstavbe. On dokáže zdvihnúť celý pilier a hlavne v tých ťažko dostupných terénoch, kde sa budú stavať trate, tak on bude priamo pomáhať pri budovaní a pri realizácii tých daných cielených adresných projektov. A dolet to má takmer 3,5 hodiny a práve v tomto je výnimočný ten dron, že žiadna firma doteraz nevytvorila nič podobné, čo by dokázalo letieť tak dlho a s takou vysokou nosnosťou. No a taktiež Skyway vytvoril napríklad aj autíčka, špeciálne autíčka elektromobily pod názvom Unimobil pre zdravotne postihnutých, pre ľudí, ktorí sú na vozičkoch, tak majú už vlastne vytvorené špeciálne auto, s ktorým vedia prísť priamo do toho auta na tom vozíku, na takú plošinku, tá ich zdvihne. Na tom vozíku prídu do auta a vedia normálne odšoférovať. Čiže svojím spôsobom dostanú slobodu pohybu. K tomu je potom aj také elektronické kreslo, čiže aj v rámci mesta sa vedia pohybovať. A tým pádom preto hovorím, že Skyway rieši komplexne dopravu, že práve aj na tých vozičkárov sa doteraz ako keby zabudalo a nemali možnosť toho pohybu, treba, ja neviem, 50-60 kilometrov na takomto elektromobile prejsť. A pritom na svete je vraj okolo 190 miliónov takýchto vozičkárov. Takže aj im určite Skyway v mnohom uľahčí život.
A o to vlastne firme ide, aby viacerí ľudia mali ľahší život, krajší, aby bol zdravší a čistejší tento svet, čo sa týka aj tej ekologickej stránky. No a tu môžete vidieť ešte zo pár obrázkov, že som mal tu možnosť sa stretnúť napríklad aj priamo s pánom Junickým. Tiež už sa mi to podarilo trikrát, čiže tí ľudia nie sú len nejaké nastrčené biele kone, aj o tom som už počul, ale sú to reálni ľudia a práve to je kľúčové, poznať tých najdôležitejších ľudí z projektu, pretože môže byť sebe lepšia myšlienka, vždy je to o tých ľuďoch. Kto za tým stojí, tak o tom to celom je. A ja som rád, že osobne poznám tých najdôležitejších ľudí a že mám v nich dôveru, hlavne čo sa týka pána Junického. Už len to, keď si človek uvedomí, že on sa tomu venuje vyše 40 rokov, čiže obetoval tomu v podstate celý svoj aktívny život, tak preto má určite oveľa väčšie ciele ako hoci kto iný. A preto chce, aby sa tá doprava presadila postupne po celom svete. No a vlastne celé by to malo vyvrcholiť vesmírnym projektom Spaceway, ktorý má tiež rozpracovaný a keď už bude tá doprava na Zemi vlastne vybudovaná, tak potom bude riešiť aj ten vesmírny projekt, ktorý sa vlastne týka vyvážania odpadov, rôznych škodlivých odpadov do vesmíru, kde by sa potom mali likvidovať. Ale tam to bude veľmi finančne náročný projekt a najprv treba vybudovať dopravu na Zemi a potom môžeme ísť aj do vesmíru. Takže toľko k tomu. Čo sa týka ďalších výhod, tak veľkou konkurenčnou výhodou je aj to, že na každú jednu kolejnicu vieme vlastne naraz nainštalovať dva rozličné dopravné systémy, keďže sa využíva závesný systém a návesný. Závesný, že je to zo spodu na tom zavesené, návesný, že je to z vrchu na tom položené. Samozrejme, bude sa to dať rôzne kombinovať. Čiže preto tu môžete vidieť, že to je systém 4 v 1. Ktorýkoľvek z tých 4 rôznych typov, ktoré už sú pripravené, tak sa dá na tú koľajnicu vlastne nainštalovať. Toto tiež neponúka žiaden iný dopravný systém v súčasnosti. Taktiež to pôjde oboma smermi. No a tiež, čo chcem spomenúť, pretože aj to ľudia niektorí spochybňujú, že no a teraz príde Skyway a všetko postupne zanikne. Vôbec nie. Samozrejme, že bude tu nadväznosť so súčasnými dopravnými systémami a technológiami. Čiže niekde bude trasa, treba, ja neviem, poviem príklad, 100-kilometrová, príde do centra, treba ten unibus v rámci tej mestskej dopravy, a rovno bude napojenie na metro alebo na autobusy, na električky. Čiže samozrejme bude to záležať od toho, kde to bude postavené. Ale tá nadväznosť so súčasnými dopravami tu určite bude zachovaná. No ale napríklad, čo nám súčasné dopravné systémy nevedia poskytnúť, je treba vybudovať nejakú takúto dopravu na púšti. Preto toto zaujalo arabské krajiny. To sú krajiny pod skratkou GCC okolo Perského zalivu, ako je Bahrajn, Kuwait, Oman, Katar, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Týchto 6 krajín má veľký záujem o túto novú dopravnú technológiu, pretože im to vie vyriešiť x problémov. Tam, kde majú púšte a polopúšte, nevedia postaviť ani cesty, ani železnice, a ďalšie nejaké dopravné systémy, ale Skyway postaviť vedia. Dokonca nie je potrebné budovať ani inžinierske siete a všetko je zabudované priamo v tej kolejnici.
Čiže preto je taký eminentný záujem hlavne z Emirátov a zo Saudskej Arábie. A v Emirátoch už je pripravených veľa projektov za x miliard dolárov. Teraz sa tam čaká na dokončenie tej vysokorýchlostnej trasy. Má sa postaviť 25-kilometrový ten testovací úsek. Tam sa to potom bude skúšať testovať. Potom prebehne certifikácia. Následne sa ten úsek má predĺžiť až na 60 kilometrov. A ten sa už potom bude využívať ako ten cielený adresný projekt. Čiže už sa budú na tom voziť ľudia a prepravovať do toho mestečka v Šaržach. Čiže taký je plán. Samozrejme, ak úspešne dopadne tá certifikácia, čo sa samozrejme očakáva, tak potom tí šejkovia arabskí, ktorí majú peniaze, tak tam nalejú veľké peniaze a celé Emiráty sa budú budovať touto novou technológiou. No a potom samozrejme aj ďalšie krajiny postupne po celom svete. No a čo sa týka tej ekologickej zložky, tak tu chcem povedať, že Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. To znamená, že nebude znečisťovať životné prostredie a aj vďaka tomu je možné postaviť takéto trate dokonca aj v chránených územiach. No a ak si odmyslíme celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Čiže aj v korytách riek, v jazerách, ponad jazera, ponad potoky, tak sa bude dať niečo také postaviť. No čo sa týka nejakých dôsledkov toho zavedenia, tak dá sa to rozdeliť na dve hlavné skupiny, a to sú sociálne a ekologické. Čo sa týka sociálnych, tak samozrejme tým, že je to nová vec, tak zamestnajú sa ľudia, ktorí budú sa podieľať či už priamo pri výstavbe, alebo potom aj pri prevádzke. Čiže zvýši sa zamestnanosť, vzniknú rôzne nové odbory. Vďaka tomu dokonca ohľadom tej strunovej technológie už sa začalo aj vyučovať, aj v Rusku. Neskôr aj v ďalších krajinách sa to plánuje. No tým pádom, ak sa niečo stavia, tak sa aj zvýšia príjmy do štátneho rozpočtu a celkovo to má veľmi priaznivý vplyv na ekonomiku tej danej krajiny, kde sa stavia. No a v neposlednom rade, a to zaujíma hlavne nás, občanov, sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. A to je pre nás to najdôležitejšie, že sa budeme mať lepšie. Budeme sa rýchlejšie prepravovať do práce, lacnejšie, pohodlnejšie. No a ak sa pozrieme ešte na to z toho hľadiska času, keďže namiesto napríklad 2 hodín denne precestujeme len hodinu, tak tú hodinu ušetríme. A čas je jedna z mála veličín, ktorú máme všetci danú, nemennú, a nikto nebude mať ani len o hodinu denne viac, ani tí najväčší bohatší sveta. Ale ak ušetríme tú hodinu napríklad denne počas pracovného týždňa, tak tú hodinu vieme využiť úplne inač. A to je tiež určite zaujímavý postreh. Čo sa týka potom tých ekologických dôsledkov, tak to znečistenie životného prostredia som spomínal. Nebudú tu žiadne výfukové plyny alebo nejaké mikročastice z poškodených pneumatík, alebo teraz aktuálne posypové soli na cestách. Čiže toto tomu samozrejme nehrozí. Tieto dopravné prostriedky dokážu fungovať za každého počasia, či bude poľadovica, sneh, snehová kalamita, alebo dokonca aj odolá to narazovému vetru až do 250 km za hodinu, vlne tsunami do výšky 20 metrov, alebo aj zemetraseniu takmer až do 9. Richterovej stupnice. Čiže fakt, nie je momentálne žiaden iný dopravný systém,
ktorý by fungoval za takýchto podmienok. No a čo je tiež dôležité, že nejako nebudeme brániť ani voľnej migrácii zvierat. Či už sa popod tieto trate budú môcť voľne pásť antilopy, zebry, jelene, srny, tak tiež si myslím, že na viacerých miestach to bude urobené aj ako také možno safari, takže môže sa to dať využívať aj ako rôzne atrakcie. Tých použití tu bude určite veľa, to už potom bude na fantázii tých ľudí, ktorí to budú riešiť. No a prichádzame tiež k veľmi podstatnej veci, a to je otázka bezpečnosti, pretože bezpečnosť je kľúčová pri všetkom, nielen pri doprave, ale práve pri doprave má obzvlášť veľký zmysel, pretože ročne napríklad len na cestách zomrie vyše 1,5 milióna ľudí každým rokom. A okolo 50 miliónov ľudí má rôzne trvalé následky kvôli dopravným nehodám a rôznym nešťastiam. A práve jedným z cieľom firmy Skyway je aj začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Pretože sa bavíme o najbezpečnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. A to z troch hlavných dôvodov. Prvá vec, že sa to nemôže zraziť so žiadnym iným dopravným prostriedkom, pretože väčšina chodí po zemi a lietadla sú veľmi vysoko. Po druhé, nemôže sa to zraziť ani so žiadnym chodcom, pretože chodci tiež chodia len po zemi. Zatiaľ nevieme lietať. No a tretia vec, ani so žiadnym zvieraťom. Tie budú tiež po väčšine na zemi a budú aj rôzne rušičky, čiže ani vtáctvo, že by do toho nabúralo a podobné, nehrozí. A práve aj v dnešnej dobe je stále veľa nehôd, že skočí srna, jeleň, divá svinia pred auto a ten šofer už nestihne spraviť nič a tej zrážke nedokáže zabrániť. Tieto veci všetky tu sú odbúrané. Naviac je ten špeciálny systém proti vykoreneniu, ktorý tiež zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. Čiže ak si to všetko zhrnieme, tak Skyway je až okolo 10 000 krát bezpečnejší ako treba z automobilov a doprava. Poďme už ku konkrétnym adresným projektom. Ako som spomínal, je už ich veľa pripravených. Na ľavej strane môžete vidieť všetky výhody, ktoré vlastne Skyway ponúka. Či už sú to nízke náklady na výstavbu, alebo aj pri prevádzke, alebo treba plná automatizácia toho systému. To znamená, že vo vnútri nebude sedieť ani šofer, ale všetko to bude ovládané satelitmi a počítačmi. Vysoká rýchlosť, to je určite dôležité. No a ďalšie veci, ja nespomínal som napríklad ešte rýchlu návratnosť investície. Toto zaujíma hlavne investorov, že ako rýchlo sa im vrátia peniaze, ktoré do toho budú musieť na začiatku zainvestovať, tak je prepočítané podľa rôznych ukazovateľov, že je to zhruba 3 až 7 rokov. Pri tej mestskej doprave by to mali byť tie 3 roky. No a pri tej vysokorýchlostnej, ktorá je najnáročnejšia, najnákladnejšia a najkomplikovanejšia, tak je to zhruba tých 7 rokov. Stále sú to veľmi dobré doby návratnosti v porovnaní napríklad s výstavbou diaľnic, železnic alebo treba z metra, kde sa bavíme o dobe návratnosti 15, 20, niekedy aj 30 rokov. A preto aj mnohé krajiny si nové diaľnice alebo treba z metro ani nemôžu dovoliť. A aj u nás platí a verím, že to tak bude, že ani Bratislava, ani žiadne ďalšie mesto nikdy nebude mať metro. Ale takéto trate zosieťované v mestách by mohli byť
aj po celom Slovensku postupne. Či už najprv v tých veľkých mestách Bratislava, Košice, Banská Bystrica, Žilina, ale potom aj v tých menších. Ide len o to, aby to chceli aj tí vrcholní predstavitelia štátu. Sám som zvedavý, ako sa to bude vyvíjať aj u nás na Slovensku. Ak bude možnosť, tak aj ja sa pokúsim potom v týchto veciach nejako ovplyvňovať názory tých kompetentných. Tak sám som zvedavý, že ako sa to celé bude vyvíjať. Ale aj ja, a nie len ja, ale väčšina ľudí sa na to skôr pozerá z pohľadu zahraničia. V zahraničí vo viacerých krajinách fungujú veci úplne inak ako u nás. Chvála Bohu, pretože napríklad aj ten arabský svet, tam ak sa tí šejkovia rozhodnú, že niečo chcú, tak nepotrebujú mať x povolení ako u nás v Európe, alebo treba v Austrálii, ktorá je tiež zaťažená na byrokraciu a skôr sa tam dajú presadiť aj takéto nápady na novú inovatívnu dopravu. Konkrétne sa budú budovať aj líniové mestečka. Toto je v Abu Dhabi. Majú tam taký púštny ostrov Al-Hadouriyah, ktorý celý dajú zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém. Všetko to bude navzájom poprepájané aj s pevninou. Dokonca tie piliere to sú zároveň polifunkčné budovy a prestupné stanice, čiže odtiaľ sa ľudia budú prepravovať až na pevninu. No a budú v tom aj bývať, čiže bude to spojené aj s developerskými projektami a to bude vlastne tiež ďalší príjem pre firmu. No tie projekty sú viaceré, napríklad toto je v Petrohrade, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra, čiže aj tu vidno tú nadväznosť so súčasnými dopravnými systémami. No a hlavne v tých mestách sa to bude dať vybudovať s tým, že aby to nenarušilo samozrejme tú súčasnú dopravnú situáciu, ale aby to práve že pomohlo. Hlavným cieľom celej tejto dopravy a myšlienky Skyway je odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru, aby sa ľudia prepravovali aj touto novou inovatívnou dopravou a menej bolo aut na cestách a tak ďalej. Čiže to je hlavný cieľ. Tu je potom Austrália. Osobne som sa stretol s týmto pánom, je to Rod Hook, bývalý minister dopravy Austrálie, má veľké skúsenosti s realizáciou rôznych projektov, čo sa týka dopravy v Austrálii, ešte za čas, keď bol ministrom. Dokonca vlastní veľkú stavebnú spoločnosť Rodu and Associates, tým pádom sa bude aj priamo spolupodieľať pri výstavbe v Austrálii. Čo sa týka toho, v Austrálii už bola založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Austrália a práve pán Hook je jej riaditeľom. No a ešte spomeniem niektoré krajiny, ktoré vlastne už prejavili záujem a kde sa už aj riešia rôzne tie adresné projekty. Budem len tak menovať bez nejakého logického kľúča. Čiže Japonsko, Malajzia, Mongolsko, Filipíny, India, Indonézia, Austrália, Rusko, Bielorusko, Švajčiarsko, Turecko, USA, Kanada, Afrika, no z Afriky Nigéria, pobrežie Slonoviny. No, tých krajín je veľmi veľa, ale väčšinu tých najdôležitejších som určite vymenoval. Tu ešte môžete vidieť, ako budú vyzerať tie inteligentné mesta, čiže fakt to bude taký aj lepší život pre našich potomkov a o tom sa teraz bavíme. Jasné, že aj táto celá vízia je aj na ďalekú budúcnosť, pretože aj tie dráhy sa budú stavať na 100 rokov, ale to neznamená, že teraz 100 rokov sa to celé bude pripravovať a budovať. V priebehu niekoľkých rokov, do 10 rokov určite sa väčšina vecí postaví, no a potom sa budú
budú už len pribúdať ďalšie a ďalšie. Ale aj takéto líniové mestečka budú vznikať. Po anglicky smart cities, alebo po slovensky inteligentné mesta, kde bude prevládať zeleň, príroda a taký lepší a krajší život. Takže toľko k tomu. Poďme ešte k tým certifikačným veciam. Prvý dôležitý dokument bol 11. februára 2016, kedy samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway technológiu za inovatívnu. Čiže konečne po 39 rokoch sa pán Junický sa dočkal uznania aj od vlastnej krajiny, čiže Ruska. Tu je práve priestor na zamyslenie, že koľko ľudí na svete by dokázalo niečomu sa venovať taký dlhý čas, až pomaly na staré kolena sa dočkať uznania. A práve môžeme byť radi, že všetci radi, že pán Junický sa nevzdal a že vlastne napriek všetkým tým rôznym prekážkam to celé vlastne vyvíjal ďalej. A až do dnešnej podoby, ktorá už vlastne je takmer pred vrcholom. Čo bolo dôležité, boli certifikáty, prvé certifikáty pre dopravné prostriedky, konkrétne pre Unibike a Unibus, ktoré spoločnosť obdržala 15. decembra roku 2017. Čiže toto sú certifikáty, na základe ktorých sa môže začať realizovať už konkrétny adresný projekt. Toto je konkrétne pre mestské projekty a pre tú vyhliadkovú dopravu. Samozrejme, postupne už prišli certifikáty aj pre ďalšie dopravné prostriedky. No a teraz už prichádzame k poslednej časti. Doteraz som celý ten projekt predstavoval z pohľadu, čo nám to prinesie, ako keď budeme klienti, zákazníci, keď sa na tom budeme voziť ako cestujúci, alebo firmy budú prepravovať svoje tovary a materiály. Ale ako som už aj načrtol počas dnešného večera, tak je tu ešte jedna veľká príležitosť s tým spojená, a to teraz priamo sa spolu podieľať pri tvorbe celej tejto dopravy, ktorá vlastne teraz vzniká a pomaličky už začína aj tá realizácia. Čiže každý môže finančne podporiť tento projekt. Je to fakt príležitosť pre širokú verejnosť. Takých príležitostí sme nemali ako bežní ľudia veľa. Je to úplne jedno, či sa bavíme o malých alebo veľkých investorov. Každý sa môže zapojiť. Je to formou crowd investingu, čiže po slovensky kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie, s tým, že sa predávajú rôzne balíčky podielov. Momentálne sme už v 13. etape, niečo vyše týždňa. Čiže tento projekt má 15 etap, takže už zostávajú posledné 3 etapy, 13, 14, 15. Nikto nevie presne zatiaľ povedať, kedy sa to celé uzavrie, ten crowd investing, kedy ešte ľudia budú môcť investovať do tohto projektu a mať priamo majetkovú účasť, respektíve podiel na tej technológii, na tom celom projekte. Čiže bavíme sa o tom, že my všetci, ktorí to podporujeme, niektorí už aj viacero rokov, tak sme spoluvlastníci tejto technológie, spolupodielníci. Máme priamo podiel v holdingu, čiže to je skupina spoločnosti. Sú rôzne balíčky, ako som povedal. Tu môžete vidieť špeciálne ponuky, kde je napríklad balík, kde sa dáva 3x po $1000. Veľmi, veľmi výhodný a zaujímavý. Alebo potom dvakrát po $300, dokopy $600. No ale ja sa chcem zastaviť hlavne pri tých splátkových programoch, pretože sú dve hlavné možnosti, ako sa podieľať v tomto projekte po registrácii. Registrácia je zdarma, no a potom už sa každý rozhodne, koľko chce a koľko je ochotný do toho zainvestovať. Čiže
sú splátkové a sú jednorazové programy. Najobľúbenejšie sú práve splátkové programy. Veľkou výhodou je to, že nie je potrebná celá investícia na začiatku naraz, ale že sa to spláca v mesačných splátkach. Je to dostupné takmer pre každého, pretože minimálna čiastka je od $25. Toto je najmenší balíček, ktorý fakt si môžu dovoliť, dá sa povedať, aj pomaly nezamestnaní. Čiže je to $25, $50, $100 alebo $200. To sú 4 základné balíčky, dostupné úplne pre každého. Najviac predávaný na Slovensku je ten $200, takže vám ho v krátkosti priblížim. Ako som povedal, splátka je tam každý mesiac $200, je 10 splátok, čiže 10 mesiacov sa to spláca, dokopy je investícia $2000. Diskont vychádza 42, čo to znamená, ak ten investor spláti vlastne všetkých tých 10 splátok, tak je mu pripísaných na jeho účet osobný 84 tisíc podielov, to sú vlastne budúce akcie. No a vtedy vychádza, že ten diskont koeficient alebo zľava je 42, to znamená, že za každý investovaný svoj dolár dostal 42 podielov. Každý podiel má nominálnu hodnotu 1 dolára, čiže ako keby za jeden svoj investovaný dolár dostal v budúcnosti $42, pretože nominálna hodnota je 1 dolár, reálna hodnota ešte nie, to sa plánuje pri vstupe na burzu, že bude mať každá akcia 1 dolár hodnotu. Kedy bude vstup na burzu, ešte nie je stanovené, môj odhad niekoľko rokov. Uvidíme, čo je však dôležitejšie ako vstup na burzu je vyplácanie dividend, a to sa netýka burzy. Ako náhle projekt bude ziskový, spoločnosť bude zarábať, keď sa budú realizovať postupne tie adresné cielené projekty, tak z tých ziskov bude vyplácať dividendy všetkým svojim investorom. A v zmluve je stanovené, že dividendy budú 20% vlastne zo ziskov celého holdingu. Takže o tom sa bavíme. No je tu ešte aj bonus 2000 podielov, ten sa dá získať vtedy, ak na začiatku je zaplatená dvojitá splátka. Čiže ak sa zaplatí $400, tak potom na konci je pripísaných 2000 podielov naviac, takže dokopy by tam bolo 86 tisíc podielov. Toto sú už nové diskonty. V 12. etape tam boli trošku vyššie čísla. Poďme teraz na tie ďalšie splátkové programy, ale to už sú také vyššie, kde sa platí 500 mesačne, 1000 mesačne, 2500 alebo 5000 mesačne. Samozrejme, každý si vyberie, koľko chce za seba do toho dať. No a potom sú pre veľkých investorov pripravené jednorazové možnosti. Takí ľudia, čo majú peniaze a uvidia v tom príležitosť a chcú sa zabezpečiť vďaka tomuto projektu, tak môžu investovať jednorazovo od sumy 25 tisíc, čiže 25 tisíc, 50, 100 alebo 150 tisíc dolárov. Sú aj takí, ktorí do toho dali aj väčšie peniaze, ako je aj tých 150 tisíc. Samozrejme, každý podľa toho, čo si môže dovoliť. Čo sa týka nejakých istôt alebo garancií, tak duševné vlastníctvo spoločnosti celého toho holdingu bolo ohodnotené na začiatku v roku 2013 na sumu 400,8 miliardy dolárov. To sú všetky patenty, ktoré vlastní pán Junícky so svojím tímom. Celé know-how, celá technológia vlastne je vyjadrená v tomto čísle, akú to má celú hodnotu, to duševné vlastníctvo, ktoré sa postupne začína zhmotňovať. No a čo sa týka toho, samozrejme všetko je právne podchytené, čiže je všetko legálne. Sú tam tri dôležité zmluvy. Klientská zmluva, potom investičné memorandum a konvertibilná zmluva. Nominálna hodnota, to som spomínal. Kupujú sa priamo podiely Euro Asian Rail Skyway Systems Holding, čiže aj to som povedal, že máme priamo účasť holdingu.
Potom ako náhle má investor splatený balíček, tak je zaradený do registra všetkých investorov. Tento zoznam nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora, ale samozrejme je v súlade s britským právom. No a ďalšie veci, čo chcem spomenúť, že už teraz je zapojených vyše 400 tisíc aktívnych investorov z vyše 200 krajín. Tento počet neustále rastie. No ale každý sa sám za seba musí rozhodnúť, či mu to dáva zmysel. Keď sme pri tých príležitostiach, tak podobné tu už boli. Jednoznačne najvýhodnejšie je vstúpiť či už do týchto projektov, alebo do projektu Skyway v tej prvej počiatočnej fáze, čiže keď sa bavíme ešte o tej startup fáze, čiže to je ešte pred tým vstupom na burzu. Ako náhle človek zainvestuje v tej začiatočnej fáze, tak tie podiely alebo neskôr akcie kupuje za centové hodnoty. To je aj prípad dnešného Skywayu. Takto podobne sa vyvíjali aj spoločnosti ako je Google, Apple, Facebook a ďalšie, ktoré tu ani nie sú spomenuté. Ja veľmi rád používam príklad Apple, ktorý vznikol v roku 1976 a mal troch zakladateľov. Najznámejší je Steve Jobs, menej známy je Ron Wayne, ktorý hneď po 2 týždňoch odpredal svoj 10% podiel za vtedajších $800. Avšak ten jeho podiel, ktorého sa vtedy zbavil, má v súčasnosti hodnotu až 55 miliard dolárov. Čiže asi to nebolo úplne najrozumnejšie rozhodnutie sa toho zbaviť. Bohužiaľ, ľudia robia niekedy aj tie nesprávne rozhodnutia. Takže je len na vás, ako sa rozhodnete. Či v tom celom vidíte zmysel, či vidíte ten obrovský potenciál, ktorý sa tu ponúka, alebo radšej sa rozhodnete ísť inou cestou. Ak vás to zaujalo, určite kontaktujte ľudí, ktorí vás sem dnes pozvali, no a oni vám už vlastne pomôžu aj s registráciou a s ďalšími vecami. Z mojej strany je to všetko, teraz je priestor na otázky. Takže ak máte nejaké otázky, čo je napríklad neúplne jasné, alebo o čom som vôbec nehovoril a vás to zaujíma, tak kľudne môžete napísať. Dnes som sa trošku rozhovoril viac, jednak dlhšie nebol takýto webinár a sú aj nové informácie, jednak tie nové diskonty alebo nejaké tie nové veci, ale na budúce sa pokúsim a dať aj tú kratšiu verziu. Dobre, verím, že som všetko vysvetlil dostatočne zrozumiteľne a no kedy pôjdeme na burzu, to som povedal, že ešte nie je stanovené. Čiže dúfam, že som všetko vysvetlil dostatočne zrozumiteľne a jasne. Ja vám ďakujem za pozornosť ešte raz a prajem všetkým krásny zvyšok večera. Majte sa krásne na budúce.